Najväčšiu kultúrno-spoločenskú akciu v roku má mesto Žarnovica za sebou. Túto sobotu sa konal už 10. ročník Dňa mesta. Tradične už po 4. rok s týmto dňom súvisí aj športová akcia Beh tekvičiarov. Boli sme prvýkrát vypredaní, čo bolo úplne úžasné. Mali sme 145 registrovaných bežcov, ktorí to aj odbehli, vrátane všetkých kategórií, teda aj deti, kde sme mali 27 detí, čiže aj deti nám pomaličky rastú, z čoho sa tešíme, lebo predsa robíme to aj pre ne, aby teda nejakým spôsobom sa hýbali. Čiže ako veľmi sa tešíme a budúci rok verím, že prekonáme ešte aj túto metu a pôjdeme opäť ešte vyššie. Trať bola rovnaká ako každý rok. Z mestského športového areálu okrutou 4 km tam a 4 km naspäť do cieľa. V cieli na každého čakala medaila, na víťazov samozrejme diplom, ozajstná tekvička a finančná odmena. Tento rok bol najlepší a dokonca vytvoril nový traťový rekord 27 minút 37 sekúnd Miroslav Borovka z Kovariec pri Topolčanoch. Som atlét, behám vyše 10 rokov. Tretíky som našiel na behame.sk a ja už mám vlastne po sezóne, tak chodím tieto dedinské behy. Po obede program a ponuka akcií a atrakcií už pokračovala v inom duchu. Celou myšlienkou Dňa mesta je vytiahnuť ľudí a každému niečo ponúknuť. Ja som rada, že pozvanie prijali aj kolegovia starostovia, školské zariadenia, iné inštitúcie. Prišlo fakt veľa pozvaných ľudí a samozrejme teší ma, že prišli aj sponzori, ktorí tento rok naozaj veľká vďaka im. 12 200 eur na základe zmluvy o sponzorstve, finančná čiastka alebo teda nejakou materiálnou pomocou, pretože finančná situácia je zložitá v samosprávach, ale samozrejme, chceli sme aj pre ľudí urobiť takéto niečo, keď to je 10. ročník jubilejný. Základ dňa až do noci tvoril kultúrny program, ale aj sprievodné akcie. Sprievodný program nám vyplňali také aktívne občianske združenia v meste Žarnovica so svojou prezentáciou, rovnako sa prezentovali školy, prišli maskoti, boli tu záchranné zložky od hasičov, cez policajtov, dokonca aj ťahová služba, ktorá tu hojdala deti, takže myslím si, že a teda dúfam, že každý si prišiel na svoje. Pred tribúnou na pódiu sa postupne zhruba každú hodinu až do večera striedal iný interpret alebo kapela. Kultúrny program bol pre všetky vekové kategórie, verím, že sme sa trafili, vystúpil napríklad Mr. Bubble s bublinkovou show, tanečná skupina Neytiri, obľúbená spevačka Dara, ktorú môžeme považovať za takého hlavného ťahuna dnešného dňa, potom lokálna kapela Počín, ktorá má také cover verzie a podujatie ukončil DJ diskotékou. Páčil sa nám ten Mr. Bubble, ozaj to bolo také pre deti zábavné, pre všetkých, vedel si to parádne zorganizovať. Myslím si, že všetky deti boli spokojné, to bolo pre nás také ozaj, že obohacujúce. No, že je to o mnoho väčšie a viacej atrakcií, viacej, veľa ľudí je, ale je pekné počasie. Hlavne, čo sa mi páči, že tu majú techniku, hlavne pre deti. Táto hojdačka, to je asi najlepšie z celého dní mesta pre deti. Ale no dobre, skakace hrady sa mi páčia, že sú tu pre deti. A ten bublinkár bol dobrý, to sa veľmi dnešne páčilo. No určite najväčším ťahákom, hlavne pre starších, bola Dara Rollins. V 3/4-hodinovom programe spolu so svojou tanečnou skupinou Neytiri predviedla a zaspievala svoje najnovšie hity, ale aj piesne, ktoré majú už skoro 40 rokov. Že ja zamilujem Slovensko, pretože vždy, keď sa sem vraciam, tak je to tá energia. Zavedie ma to späť do tej nostalgickej mladosti a detstva. A aj Žarnovica opäť nesklamala, pretože všetci ovládali moje texty, pesničky, takže myslím, že sme sa zabavili. Ale sobotný deň nebol len o kultúre a športe. Sprevádzal ho tradičný jarmok. Tak na tomto jarmoku vlastne bolo 34 predajcov s rôznym sortimentom tradičných výrobkov. Spolu to bolo 64 stánkov. 6 remeselníkov ponúkalo v 8 stánkoch svoje vlastnoručne vyrobené ľudovo remeselné výrobky, drevené výrobky, prútené košíky, malovaný textil, hodváb, batika, hačkované doplnky, bytové dekorácie, pletené čiapky, indiánske dekorácie, výrobky vlastné aj včelieho medu. 20 predajcovia s občerstvením ponúkali 38 stánkoch rôzne grillované a pečené špeciality, langoše, palacinky, lievance, hamburgery, hotdogy, cukrovú vatu, popcorn, cukrovinky, naozaj to bolo fakt bohaté.
No a 8 ostatných predajcov ponúkalo 18 stánkov, rôzny sortiment, ako posiel na bielizem, bytový textil, klasické to jarmočné, čo bolo, no ale samozrejme pre deti k dispozícii bolo malovanie na tvár, trampolína, napukovacia žmýkačka, dino, kolotoče, takže každý si mohol prísť na svoje. Aspoň podľa nášho rýchleho prieskumu si každý našiel to svoje a nielen medzi stánkami, ale aj čo do programu a atrakcií. Gro tvorila vlastne oddelenie kultúry, mládeže a športu, zamestnanci, ja im chcem toto cestou poďakovať. Spolupráci s domňou, s oddelením správy majetku, samozrejme dnešný deň aj kvôli stánkom, klientské centrum, takže vlastne všetci zamestnanci mestského úradu sa podielali na to, aby tento dnešný deň naozaj vyznel bombovo. Ďakujem pekne.